V sobotu 2. augusta sa na kúpalisku Štrand Emila Tatárika konal futsalový turnaj a beach volejbalový turnaj Štrand Cup o pohár primátora mesta. Celé podujatie sa konalo pod taktovkou občianskeho združenia Aktivita v tvojom meste. Je to momentálne druhý ročník leta z AVTM a máme tu približne asi 20 tímov, či už v futsale aj vo volejbale, približne asi 100 športovcov. Počasie nám vyšlo fantasticky, máme cez 30 stupňov, takže je tu aj plno ľudí zo Štrandu, ktorí sa prišli pozrieť a majú vlastne skvalitnený celodenný zážitok. Organizátori si počas druhého ročníka pre účastníkov turnaja pripravili aj ďalšie prekvapenia. Tento rok tu máme vynikajúci gulášik, ktorý nám navaril kuchár z jednej úžasnej polievkárne z tohto mesta a tešíme sa, že ľuďom sa to páči a že to takto funguje. Okolo obeda nám toto spríjemnil ešte aj folklórny súbor Matičiarik, a počas ktorého zo pár súťažiacich si aj zatancovalo, takže ďalšia taká spríjemnená chvíľka na tomto krásnom dni na Štrande. Sobota plná športových a kultúrnych zážitkov sa vydarila aj vďaka sponzorom, ktorí priložili ruku k dielu. Veľmi by sme sa chceli poďakovať vlastne sponzorom, ktorí nám toto pomohli, či už ako mesto Nové Zámky, alebo Novovital, ktorý nám to tu sprostredkoval a veľmi skvalitnil ihriská. Víťazom futsalového turnaja sa napokon stalo družstvo AC. Druhá priečka patrí AVTM a na bronzovom stupni skončila Bašta. Volejbalový Štrand Cup ovládol tým Katastrofa. Druhé miesto patrí turistom a na treťom skončili parťáci.